Takže ľudia, vítam vás pri tomto videu a dneska si zahráme Minecraft a ideme hľadať svoj dom, lebo som ho stratil. Áno, stratil som ho v minulom dieli. Keď ste ho nevideli, tak si ho kúknite, lebo potom budete v obraze. A ja som sa kúkal na to videjko a zistil som, že by som mal hľadať taký oak log, ktorý som len tak položil na zem. Niekde v tomto okolíčku. Takže ideme hľadať. A v minulom dieli som aj našli toľkoto ironu. A toto je môj stĺpik, keď som sa stratil. Tak viem kade. Musíme hľadať, kde sú oak stromy. Ne, to je normálne. Podľa mňa sú to oak stromy, že? Niekde túto. Niekde túto. Túto by to malo byť. Takže ideme pod vodičku. Pod vodu, no. A nájdeme to. A zapadá slnko, no super. Tak ďakujeme. Na Minecraft. Ja absolútne netuším, kde je môj barák. Ja som vám asi musím to nájsť okamžite. Lebo môžeme zomrieť, no. Mňa som stačil SC som stačil. No, musím to nájsť. Kamo, ja neviem vôbec, kde to môže byť. A kde je slnko? Ja už sa na neho neviem. No. Zapadá slnko, super, ďakujem. Takže rýchlo musíme nájsť, rýchlo. Takže kde bol môj ten stand? Takto. Tu je môj stand. Musím to nájsť. Musím to nájsť. Ne. Prečo? Ja sa nevzdám, ale takto cez noc to asi nebudem robiť. No a takto to asi prečkáme. Ja sa vám ozvem, keď bude deň. Začal som si to tu takto. Zatiaľ som si to tu takto zutúnil, tak ne. A ideme čakať. Zatiaľ čakať. Ideme zase čakať. Takže zapadá mesiac.
za půjdu měsíc. No, takže ja sa si to tu robil trošku väčšie. Aj môžeme už ísť. Ale si zaberáme tarčku. Dobra, krawa. Lagi mám. Já zavě normálny zombík, si ho beru. A pomoc. Help. Je se chvilku uhoria. Ty kokino, kráva to prežila. No, já nevím, máš furt. Mají dámček. No, se vždycky trafiť. No, takže. Podľa mňa je ten dom tadeto. Nečakal som, že to je také ťažké nájsť tam svoj. A on je ešte v skale, no. Ne, furt ten jeden blok chvále daný. To je tá kejvka, že? Kouknem se do... Jo, je to ono. A ja som do nej išiel takto, ale takto. Počkať. Tu sú ovce. Šedá ovca. Yes, ja som to našiel. Dom, sadky, dom. Jo. A tam dám. Irony, jedla.
Tak. Jedlo. Je to ještě nějaké jedlo. Tak. A já si dám taky dlouhý stoup. Tak. Jak to? Raz, dva, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. A raz, 2, 4, 4, 5. Taký stĺpík. Jo. Ja si to urobím. A už sa cítim oveľa bezpečnejšie. A urobím si štít. Tak. Som vôbec, lebo to je tak. Tým. Tak. Tým to otvorím ešte. No a toto bude asi pre zatiaľ všetko. Keď sa vám páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čus!